Vítam na Vianočnej starostovskej kapustnici a Vianočných trhoch v Nitrianskom Pravne. Verím, že dnešné popoludnie všetci strávime v príjemnej predvianočnej atmosfére v blížiacom sa, respektíve už v začiatom advente, a že určite v tejto dobrej nálade si nakúpime rôzne darčeky na Vianoce, aby sme mohli potešiť tých svojich najbližších, ktorých máme najradšej. Ale nebudem dlho rečniť, dostaneme sa k tomu, čo nás tu dnes aj čaká, ale za mnou už stoja páni domáci, pán starosta Imrich Gáplovský a prezident občianskeho združenia Hornonitrie. A vďaka týmto dvom ľuďom sa koná celé dnešné podujatie. Ja by som ich rada poprosila o niekoľko úvodných slov. Krásny deň všetkým prítomným. Dámy a páni, srdečne vás vítam na dnešnom podujatí. Prajem vám tieto krásne chvíle, ktoré predchádzajú tomu zázračnému okamihu Vianoc, aby boli naplnené pokojom, bez zbytočného zhonu za matériou, aby boli naplnené stretnutiami s tými, ktorých máte radi, s tými blízkymi, aby boli naplnené otvorenými srdciami, pokorou i pohodou spoznania, že človečina medzi nami ešte existuje. Takže užívajte, prosím, tento deň aj tie nasledujúce a v zdraví, a verím, že aj dnešný deň dopadne tak, ako si všetci predstavujeme. Vychutnajte si naše gastronomické špeciality a v podstate užite si tento krásny okamih. Takže všetko dobré prajem, príjemnú zábavu a nech vás prevádza božská sila. Všetko dobré prajem. Tak. Takže dobrý deň, vážené dámy, páni, milé deti a všetci, a čo ste dnes sem prišli. Chcem vás veľmi pekne pozdraviť na dnešnom podujatí, ktoré je už 9. Bolo by už 10, ale korona nám to raz prekazila. 9. krát sa spolu stretávame tu v tejto takej chladnejšej, v chladnejšom období, aby sme vás nejako občerstvili kapustnicou, navarili ju starostovia z okolitých obcí, od Poruby až Poklačno alebo Tužinu, na ktorú stranu chcete. Dúfam, že vám bude chutiť, dúfam, že sa tu budete cítiť dobre, dúfam, že si kúpite niečo od týchto remeselníkov, ktorí chudáci od rana tu s nami stoja, túto atmosféru prežívajú. Bavte sa a užite si aj folklórne súbory, ktoré sú tu. Už je tu po pravej strane Lubena, ktorá bola pred týždňom v Tužine a spievali fantasticky, tak dúfajme, že aj tu bude veľmi dobrý zážitok. Takže pekný deň a pekné sviatky vám prajem. Páni, ja vám obidvom veľmi pekne ďakujem za tieto úvodné slova. Verím, že sa všetky naplnia. A teda skôr ako príde folklórna skupina Lubena Spolusia na pódium, ja ešte doplním, že remeselný jarmok, a tradičný teda ľudový jarmok remesiel a takisto aj prehliadka Deň obci Pravňanskej doliny, ktorá bola v septembri zrušená, sa dnes koná s finančnou podporou Trenčianskeho samosprávneho kraja. Mária, sa nám porodila, však Pánov zostala, Mesiáša nám zrodila, má byť našim Pánom, nad cisárom kráľom, až na veky vekov, amen, buď pochválen, večný amen. Buď Bohu chvála, najvyšší králi, že sme my tento štedrý deň dočkali Božieho narodenia, ľudského potešenia. Radujme sa, veselme sa v tomto novom roce, že Mária porodila Syna Božskej moci, a nám porodila, však Pánov zostala, Mesiáša nám zrodila. Má byť radším pánom, nad cisárom kráľom, až na veky vekov, amen, buď pochválen. Amen. Povedzte nám, pastierovia, čo ste videli, keď ste sa tak o polnoci všetci rozbehli. Videli dieťatko krásne, pán poriadko narodené v Betleheme.
šťastia, hojného božského požehnania a po smrti kráľovstvo nebeské. Pochválen buď Ježiš Kristus. Amen. To dieťatko, krásne pachojatko, čo leží v jasličkách chudobných plienočkách. To je Mesiáš náš, spasiteľ sveta nášho, vykúpiteľ. Bratia, čo je? Kto je tá pana tam, čo hľadí stále k nám? Vidím tam starého kľačať tam u neho. To je čistá matka Krista, ten tretí Jozef Svätý je.
Kresnúť slasťou jaký. Bratia, čo to znamená? Čo za novina? A ty, starý holobrady, čo sa spýtuješ? Či ty, sviatých anielov, spievať nečuješ? On volá Gloria, Gloria Deo, porodila Pana čistá Ježiška svojho. No. Šťastlivý večer, milí bratkovia, na večer pušky vám vyšujeme. Sviatky. Gazdovi 100 kvob ráži, 100 kvob žita. Kasine 100 useniec, 100 kurenec. Mládencovi peknú strojnú frajerku. Ďovce pekného strojného mládenca a vám všetkým veľa zdravia. Hospodárstvu nech sa darí od zimy až do jary. Na statočku rozmnoženia a na dietkách potešenia. Nech sa vám len dobre vodí a plano nech vás obychodí. Thank you.